Už točí? Nazar, nazar, víte Kopačkové a teraz dajte Kopačkovo na Eleven T-Sport. Čo? Dneska tu máme špeciálny míček pre Champions League, práve pre toto počasie, ktoré je za nami. Hmlovitového charakteru. Čiže toto je oficiálna lopta Champions League od Adidasu. Je to tu samozrejme napopísané. Keď to kúpiš, vyzerá to takto. Cenovka toho je 150 euro, je to štartovná cena. Ty už vieš, keď tam šmaríš zľavový kód Kopacko, dostaneš dodatočnú zľavu. Týka sa to lop, týka sa to chráničov, týka sa to kopačiek, tarfov a teď a teď. A ja tú loptu vyberiem, pretože dneska je ten špeciálny deň, kedy ju otestujeme, takže sa na ňu celkom teším. A vyzerá nasledovne, ako ten povrch, čo sa týka povrchu, není hladučky. A sú tam také vrúbky, ktoré dopomôžu tomu, aby sa ti tá lopta nešmykala. Samozrejme, dizajnová hviezdičková, čo skoro verím, že už aj Arsenal si s ňou zahra, čo asi určite reálne. V dispozícii je samozrejme aj biela, ale práve do tohto počasia je úplne, že táto ideál, pretože ju vidíš stále. Aj tí, ktorí majú ten zrak trošku horší, v mojom prípade, tak malo by to byť alright. Každopádne ešte dôležité spomenúť je to, že ak tú loptu kúpiš, nie je nafúkaná, takže rátaj s tým, že budeš si ju musieť nafúkať, ale myslím si, že to je úplne najmenší problém. A čo určite nemôžem zabudnúť vám ukázať, je, že je to FIFA Quality Pro. To znamená, že je certifikovaná FIFA-ou a nič iné neostáva, len pustiť sa do testingu. Dneska tu mám teda špeciálnych ľudí, špeciálnych hostí. Dokonca jeden prišiel z CZ, Českej republiky, takže budem musieť nahodiť svoj český prízvuk. Je tam Smilo, je tam niekde Horis. Takže ja idem za nimi a ideme vyskúšať práve tento míček. Ale ešte predtým ho musím ísť nafúkať. Jo, tak poďme na to. Let's go. Kurátka, idem za vami a ideme to hodnotiť dizajnovo, hej, hoši. Ty si tu nový, takže česky sa to řekne. Tak sa ti, jak sa ti líbi? Vím. To je inak Horis, on je z CZ. Dar. Zo Zlína, či z Kaďa? Ze Zlína. Potrebujem od 1 do 10 dizajnovo. Jako, barevne si mi líbí, že to je na zimu. Takže bych řekl tak, chci dávat zas moc. Ty máš rád kikiriki farby? Mám. 6 z 10. Nebude to moc, nebude to málo, tak jako rád. Jako. Bude to zimní balon, takže. OK, daj to tomuto. Tento je kritickejší. Chci bych začudovat, já mám dneska velmi dobrou náladu. Já ti ho rozbalím, lebo ty potřebuješ oficiálně udržet v rukách, nech se páči. Lebo on by hodnotil ten karton, viete. Ten karton se víc lubí, jak ta lepta. No pome, koľko je dáš? Kartonu by malo viac. Dizajnovo, pome. No, takých 7,1. 7,1, to dneska si ono je lepší. Takže ty 6, ale 7,1. No. Ďakujem pekne. Som hovoril, že mám dneska dobrý deň. Dobre, my pokračujeme. Potom ho ešte otestujeme a potom poviete svoje dojmy a pocity. Zatiaľ sa rozcvičte, pretože ja rozcvičku nepotrebujem. Samozrejme, prišlo to na mňa, takže zase si budem fúkať sám. Majlo si kope na bránu, ale to mi nevadí. Takže dáme to na normu UEFA. Hopla, asi som Horisovi pokazil pumpu. Hopla, pokus 2. No niečo tam dáva, strašne ťažko. OK, sorry Horis. Teraz mám Smilovú na cestiaky. Boha, táto ešte ani nefúka. Ona ti aj fúka? Ty, ale táto vôbec nefúka. Ty vole, tak budem musieť ísť do auta po svoju pumpu. Musím ísť do auta a po svoju pumpu. Sú tu dve pumpy a ani jedna nefunguje. Tá, jednu som pokazil a druhá prefukuje. Takže musím si to fúkať u seba. Super, je tu. Ja tu asi nemám ani pumpu. Takže musím ísť asi do Dubravky, do ich šatní. Ešte to tam aj otvorené. Tak na nejaký kompresor to tam nafúkame. Ešte je otvorené. 5 minutes later. Dobre, mám ju nafúkanú, ideme ju otestovať. Takže teším sa. Let's go. Hoši, ste tu, hoši. Ty máš ten míček. Ľudkovia, budem vás teraz potrebovať na to, aby ste otestovali vy tú loptu, lebo ja už som starý a potrebujem svojich nasledovníkov, takže áno, títo dvaja vajčaci. A vaša úloha bude, dáte si prihrávky po zemi. V akej televízore? A dáte si po výške, vyskúšame nejakú streľbu a potom to nejako zhodnotíme a poviete mi, ako sa cítite s týmto míčkom. Neviem prečo FIFA práve, Quality Pro. Neviem prečo práve ja musím byť taký tester, keďže ja ledva viem trafiť loptu niekedy do brány. Ale to je jedno. Dnes ale mám tak špatný deň, že stratil som už, ja neviem, 7,5 tisíca, že to všetko uvidíte na jeho kanále. Áno, áno. Určite dajte tam odber, pretože zmení vám to život a zmení vám to zmýšľanie, že aj ten najhorší futbalista môže byť raz dobrým futbalistom. To říkáš osob. Jo, to říkáš. Jo, dobré, ja už som sa lehko. No dobré, hoši, tak poďte sa tuto nejako, dajte sa na 3 metre a myslím, že normálne, akože kouč. No jasné, ja som koučik. Ja potrebujem zistiť, čo hovoria na to reálni futbalisti. A skúste zrýchliť, hoši. Toto? Ale nie, to musíte na špičkách a na nechce. Tak to čo bolo? Môžete urobiť nejakú fintičku? Chápete? Ideme skúsiť, dáte si na výšku. Jeden dozadu, jeden ostaň vzadu. A ukážete mi, ako viete kopať na výšku, hoši. No vyskúšaj si, jak sa s ňou centruje. To je dotyk.
Letí dobré. Krásná. Ako sa s ňou cítite? Pretože bude to veľmi dôležité. Zatiaľ tvoje prvotné pocity? Prvotní pocity? Docela no. Dobré. Ako... Nestěžuju si, jak říkám, furt je to do zimy, takže na zimu je topím. Konečně dobrá nafoukaná smajlo. Kopačkovo má furt problém, prostě oni neumí nafoukat míč. Vždycky to mají, vždycky to je měkké, vždycky. Lebo jsme měli pumpu, ale už ju máme, takže to, už. To není tím, to není tím. Už to je. Smajlo, ještě ty povedz. Ak sa zítiš po... Je dobrá do hmlistých počasí. Ty kokos, tak ty spela veľa. Ak sa ti s ňou kope? No, páči sa mi, že je gulatá dosť a to práve dáva jej benefity. Práve tomu, že sa doje tak kope. Páne Bože, dobre, ty to je na číslo od 1 do 10, čo sa týka funkčnosti toho produktu. Ježiš, to bude dlho. Takých 7,5 by som dal. 7,5? Horis? Ja sa přidám. 7,5. Ne, 8, dáme 8. 8, super. 8, Adidas bude rád. Teraz ešte chcem od vás dôležitú vec, to bude tá presnosť s tou loptou. Keďže viete, že milujete crossbar, tak ja som vám ho doprial, takže od 16, od vápna, že čený česky, budete strieľať na brvno a budete dávať crossbar. OK, idú si vyskúšať trošku ten crossbar. To si aj srandu, ne? Ale no tak. Takže asi po 30 minútach. Poďme to zhodnotiť. Celkovo, koľko by si dal bodov tej lopte od 0 do 10? Aha, vy ste tu, OK. Celkovo by som tejto lopte dal od 0 do 10 presne v počte bodov, ktorý som udelil tejto lopte v tomto momente, kde sa zrodil môj nápad v mojej hlave, keď som rozmýšľal dlhé chvíle pri kopaní tejto lopty. Som zistil, že práve táto lopta si zaslúži to hodnotenie, ktoré som práve teraz prišiel a malo by to byť hodnotenie s číslom 8. 8 bodov z 10, OK. Spíš? Ja už som si sedl, to bolo moc dlho. Koľko dáš? Celkovo, ak by si zhodnotil tuto Adidas? Mne to bude trochu rýchlejší, jak u Smajla, takže ja bych řekl, je to funkční, nahrej mi tu loptu. Je to funkční, líbí se mi, že to prostě do zimy, což jsem řekl už tisíckrát tady v tomto videu, ale líbí se mi tady to v tomto. A světí, řekl bych tak. No to mě asi nepýtaj. Kolik dáme? Čo pověš, to bude použité proti tebe. Řekl jsem na vzhled jsem řekl 6, že? Na funkční no, jsem řekl 7,5, dejme tomu. Takže celkovo. Bych řekl dohromady, dáme tam osmičku. Osmička. Dáme tam osmičku. A ty spravíš osmičku, že? 8 z 10. A jsem počul, že vraj je ilegálně použít tuto loptu v letě, lebo je iba na zimu. Oh my god. Môžete dostať pokutu. Oh my god. Ja tam nejsem. Dobre, tak takto rýchlo sme ho otestovali. Ďakujem, borci. Ten nestrieľali. Prišiel z Čech. Aha, oni sú ešte strieľať. OK. Dobre, máte 5 minút, ešte vyskúšajte si zastrieľať s ňou. Tak na. Ako ten míček začína excelovať. Dobre. Okay. 5 minutes later. Takže to bude tak všetko inak. Sorry. Ja som zabudol vypnúť asi stabilizátor, takže asi ju bude dosť kývať ten obraz, tak pardon. Takže čus, vidíme sa.